Čím ďalej, tým viac ma prenasleduje nepokoj. A už viem, že mu nemôžem uniknúť. Myšlienky, ktoré sa snažím zanechať niekde tam na pochôdzkach, v hĺbke lesa, vracajú sa so mnou späť. Ako by sa ma už nikdy nechceli vzdať. Láska má zvláštne kúzlo. Najmä tá prvá. Vracia sa k človeku, hoci ju už pokryl čas. A spomienka na ňu má svoje nevyčerpateľné čaro. Keď som sa oženil s Katarínou, dúfal som, že všetok žiaľ na prvú lásku pominie. A budem žiť iba prítomnosti a naplňať náš domov láskou k Kataríne a k deťom. Dlho tomu tak aj bolo. Až teraz stačil článok v novinách a do môjho života sa vkradol nepokoj. Musím sa rozhodnúť. Ešte dnes sa musím rozhodnúť. Inak bude neskoro. Katka, musím ti niečo povedať. Možno som to mal urobiť skôr. Neviem, či sa ešte pamätáš na Vieru. Ko? Honzanovú Vieru. A čo je s ňou? Nedávno som videl v novinách jej fotografiu. Zúčastnila sa akejsi ankety. A prišla mi na um taká pochabá myšlienka. Čo keby som jej napísal? Tak, iba niekoľko slov o tom, ako žijem, čo je u nás nového. Pokúsa ma pochopiť. Od vojny som o nej nevedel nič. Ja ani nikto z dedinčanov. Ja viem. Mal si ju rád. Napísal som jej, lebo odrazu som pocítil, že to minulé žije v človeku. To, že nespomíname, neznamená, že sme zabudli. Nespomíname z rozličných dôvodov. Nemusíš byť ku mne ohľadu plný. Mal som sa najprv s tebou poradiť. Všetko sa zbehlo tak rýchlo. Myslel som si, ak príde, budeme sa môcť o tom spolu porozprávať. Ty si ju pozval sem k nám? Nie, nepozval. Iba som si myslel, ak mi odpovie na list, mohli by sme sa dohodnúť. A ak neodpovie? Neviem. Neviem, na to som nemyslel. Nebudeš mať pokoja, kým sa ti neozve. Mýliš sa, Katarína. To, čo sa stalo, sa neodstane. Ale nemožno to ani oživiť. Tak potom prečo chceš? Dal si sa strhnúť jedným obrázkom v novinách. Stále mi nerozumieš.
Uvidel som fotografiu človeka, ktorého poznám. Mohol to byť ktokoľvek z mojich... z našich známych. Zachoval by som sa asi rovnako. Jednoducho mi prišlo na úm, že je napíšem. Urobil som jedinú chybu, že som ti o tom nepovedal. Keď si niekedy deťom rozprával o vojne, o tom, ako vtedy bolo, myslela som, že to rozprávaš len tak, ako zvyčajne otcovia rozprávajú svojim deťom, ale... ty si myslel na ňu. Aj keď si ju nespomínal. Ja viem. Za vojny sa toho prihodilo veľa, čo vás spája. Lenže... aj oddeluje, Katarína. Ja ti verím. Vždy som ti verila. Nikdy som nemyslela na to, že si ju ľúbil. Pokladala som za samozrejme, že si s nami šťastný. Ale všetko je oveľa zložitejšie. Vieš, spočiatku som na ne často myslel, bol som sám. Ale potom, keď som spoznal teba, všetko začalo byť oveľa jednoduchšie. Jednoduchšie. Áno. Všetko okolo mňa dostalo zmysel. Všetko ho žilo. Žijeme krásny život, Katka. A ten list... nemal som ho poslať. Je to nezmysel, ja... Rozprávaj mi o nej. Prosím. Žili sme v lese, ďaleko od ľudí. Otec bol tvrdý chlap, vedel žiť sám. Nebýval mrzutý, to nie. Skôr neustále zadumaný. Čoraz väčšmi zrastal s lesom. Načúval, ako šumí. A ľudia, tí mu nechýbali. Počúvaš ma vôbec, Katka? Počúvam. Ale chcel si mi o nej. Áno, ale musím aspoň stručne o tom, čo predchádzalo. Napriek jeho povahe ľudia si ho veľmi vážili. No, matka mu rozumela čoraz menej. A zatiaľ on s meravým pohľadom prečkával dlhé večery a potom odchádzal do lesa. Celé noci ho nebolo. Ani neviem, či som ho mal rád. Iba málo spomienok ma k nemu viaže. Väčšinou som sa utiekal k matke, ktorá bola často chorá. Čoraz nešťastnejšia. Teraz mám vás. Teba, Katarína. Priznám sa ti, niekedy ma prenasledujú pocity, že som bol predurčený na niečo celkom iné. Som mal žiť iným životom. A to sú tie chvíle, kedy cítim, že niečo nie je v poriadku. Že by som ti mala pomôcť. Neviem ako. Neviem, či som ti neublížila. Či ti neprekážam. Nie, Katka, to ťa nemusí trápiť. Je to iba prirodzený nepokoj, ktorému sa nikto nevyhne. A možno tak trochu ľútosť,
z nenaplnených možností minulosti. Katka, my sme a musíme byť šťastní. Vážim si matkinu pamiatku. Ona sa o mňa bála a ja som cítil s ňou. Uvedomil som si to až vtedy, keď zomrela. Zostalo po nej prázdno. Bol som už takmer dospelý človek, ale mal som pocit, že s ňou odchádzam aj ja. Rok sme žili s otcom o samote a potom sa oženil s Vierou. Možno preto, aby mal pri sebe odovzdaného človeka, takého, ako bola matka. Neviem, či Viera bola taká. Dievča iba o niekoľko rokov staršie odo mňa. Nemal som ju vtedy rád. Bola mi cudzia. Sedela na matkinom mieste. Krásna, mladá. Uzavretá. V tom čase som málo chodil domov. Pricestoval som, chvíľu som postal pri hrobe, potom som opäť nastúpil na vlak a odchádzal do školy. Viera sa o mňa nezaujímala. Keď som aj niekedy prišiel domov, moja prítomnosť v hájovni ju neoberala o sebaistotu. Pokračuj. Otec iste vedel o mojom trápení, ale naďalej žil iba svojmu lesu. Prichádzal, odchádzal. Nemal pokoja. Môj život ho nezaujímal. Lenže ani Vierin. Možno práve preto som musel myslieť na Vieru. Cítil som, že by potrebovala dobré slovo. Na tvári som jej to videl. V dedine nemala nikoho. Povesť nemala najlepšiu, ako to už s osamelými ženami býva. A otec, ten sa s ňou zblížiť nevedel. Krátko pred skončením vojny, ešte ako študent, prišiel som domov na návštevu. Otec odišiel na svoju pravidelnú obchôdzku. Viera čítala. Bola krásna. A do mňa vstúpila taká nezmyselná pochabosť. Vy u nás nie ste šťastná, Viera, však. Aj mlčanie je odpoveď. Cítim to, nie ste a ani nemôžete byť. Chcem, aby ste boli veľmi šťastná. Veď som. Som veľmi. Niekedy si myslím, že by som mohla byť všade šťastná. Človek je taký.
Ale toto predsa nie je šťastie. Radšej mi povedz, kde si sa túlal celý deň. Už aj z teba sa stáva samotár. Prechádzal som sa. Rozmýšľal som. O čom? O tom, aký život tu žijeme. Vy stále sama. Vaše mlčanie. Ďaleko od ľudí. Pri vás starý, mrzutý človek. Ja vás mám rád, Viera. Ľúbim vás. Ja si vás vezmem za ženu. To nemyslíš vážne. Áno. Vezmem si ťa. Vtedy som si uvedomil, že už nemám čo stratiť. Bola krásna. Neobyčajne krásna. Čím ďalej, tým viac som po nej túžil. Napriek tomu som ju nechápal. Nevedel som si vysvetliť, prečo k nám prišla. Prosím ťa, prestaň. A čo otec? Odvtedy si ma nevšímal. Nemal ma rád, nikdy nikoho nemal rád. Dlho som rozmýšľal, čo ďalej. Ešte stále ma prenesedujú spomienky z nášho predchádzajúceho života. Viera v hájovni na matkinom mieste. Otec puškou, pušky na stene. Nikdy som sa jej nesmel dotknúť. Ty sa uč, pušky sú pre chlapa. Až si zarobíš, môžeš si kúpiť aj ty, ale zatiaľ... Tak to hovorieval. To ma nesmierne dráždilo. A hnalo k nezmyselnému rozhodnutiu. Pavol.
hneď na druhý deň Viera odišla. Nemal som dosť síl rozbehnúť sa za ňou a povedať jej neodchádzaj, teraz už nesmieš odísť. Ja som vedel, že koná správne. Nemohla zostať u nás. Nemohla žiť ďalej s pocitom, že otec o všetkom vie. Bála sa. Bála sa mňa. Lenže bála sa aj seba. Mala ťa rada. A preto odišla. A ja čím viac dní som ju nevidel, tým väčšmi som po nej túžil. Stretli ste sa ešte niekedy? Nie, nie, už nikdy. Stalo sa totiž čosi, s čím nikto nepočítal. Všetci, ktorí sme ešte nepodliehali vojenskej službe, museli sme v jedno ráno prísť na dvor obecného domu. A potom, to už možno aj vieš, to išlo jedno za druhým. Transport, z ktorého sme ušli, vojaci nám ani veľmi nebránili. Tomu ukryt v silážnej jame, kde nás objavili Nemci, ktorí nás odviedli. S nimi dlhá cesta, ktorá mala skončiť až kdesi v koncentráku. A potom zase útek. Domov sme sa vracali pešo. Išli sme celé týždne, nohy sme si ani necítili. Ani sme neverili, že ešte žijeme, len stále sme šli. Domov. Keď som sa vrátil, prichýlil ma tvoj otec. Dívali ste sa na mňa nedôverčivo. Na kaliku nie je pekný pohľad. Z nôh ste mi museli zrezávať topánky, prirástli mi k ním. Veru, bolo to presne tak. Bola som ešte veľmi mladá. A hnevala som sa na teba. Pretože kým sme ťa s mamou opatrovali, tak ty si myslel na Vieru. Nevedel si, že už nežije v dedine? Keď som sa to dozvedel, chcel som ju nájsť. Nepodarilo sa mi to. Potom som dostal miesto lesníka. Presťahoval som sa do hájovne a začal som žiť presne ako nebojí otec. Stále v lese a stále sám. Občas som ti nosila, čo nachystala mama. Otec mi to prikázal. Začal som veľa robiť. Na tomto dome i v lese. Zabudal som pritom na seba, to bolo moje jediné východisko. Dedine som sa vyhýbal. Každý človek, ktorého som stretol, ako keby sa mi vysmieval. A boli chvíle, že som mal aj strach. Bál som sa, že má vlastné myšlienky doženú do zúfalstva. Vieru som sa už neodvážil vyhľadať. Obával som sa, že čokoľvek z jej života by ma mohlo zraniť. No, človek sa trápi obyčajne iba dovtedy, kým je sám. Neverím ti, chlapče. Nemôže sa mať dobre ten, kto vedie takýto život. Dávaš sa na samotárske chodničky a to nie je dobré. Ľuďom sa vyhýbaš. Mladému človeku samota nesvedčí. Ja mám ľudí akurát tak dosť. To sa ti len tak vidí. Ináč, aby si si nemyslel, že neviem, čo ťa trápi. Vieš, také, čo si trápi každého chlapa. Aspoň raz v živote. Ale ak je naozaj chlap, musí si rozkázať. A všetko začať znova. Žiť len tak z blúznenia, to sa nevypláca. A čo mám teda robiť, podľa vás? Šesť rokov ubehlo od vtedy, čo si od nás odišiel. Pamätáš sa? Keď som ťa prichýlil, Katka s materom na mňa neprestávali gániť. Ešte vraj takúto starosť sme potrebovali. Kade koho nám dovlečieš do domu? Prečo akurát my sa musíme o neho starať? Ale ty dovliekol si ho sem a teraz ženy, robte, behajte okolo neho. Tak veru. Zlomysleli na teba, ale i na mňa. A vidíš, dnes to už máme dávno za sebou.
teraz keď doma niekedy spomíname, už aj sama žena mi povie, no prečo sa ten Pavol u nás neukáže? V najhoršom sme boli spolu, no prečo sa akurát teraz obchádzať? Nebral som jeho slova až tak vážne. Prišlo mi na um, že chce vydať dceru, už si vybral mňa. Nezazlieval som mu to. Rozišli sme sa a ja som mu slúbil, že pri najbližšej príležitosti vás určite navštívim. Ale nenavštívil som. Potom, keď sme sa počase stretli, z teba bola už hotová slečna, nejako vtedy za vojny. Rozmýšľal som, či by som ťa dokázal mať rád. Bola si chladná, neprístupná. Páčil si sa mi. Mnohým dievčatám si sa páčil. Otec mal pravdu, keď nám o tebe vravel. Je čudný. Nevyznáš sa v ňom. Ale takého mládenca v dedine niet. Ja som blázon. Mala by si mi vynadať za ten list, za... Ale jedno viem isto. Som rád, že žijem s tebou. A ja som rada. A Vieru privítame ako hostia. Už si vlastne ani neviem predstaviť. Viem len, že v dedine ju nikto nemal rád. Ľudia sú niekedy zlí. A Viera... Viera bola vždy sama. Tu ho prichýlili, keď sa dokaličený vrátil z cudziny. Prečo som vlastne tu? Bola som predsa rozhodnutá nikdy sa sem nevrátiť. A teraz som tu. Prečo? Kvôli Pavlovi? Alebo iba zo zvedavosti? Leveť? Viera! Vierka! Vítaj! Dobrý deň, Jomele. Dobrý, poď. Poď len ďalej. Sadni si na chvíľku. Ďakujem. Teraz si prišla. Tá, ideš? Nie. Len som išla okolo. Dlho na teba nevedel zabudnúť. Oženil sa s mojou Katkou, majú dve deti. Ale i tak neviem, či celkom zabudol. Čudná natura je to. Ale dobrý chlap. Nemal čo spomínať. Nič nebolo. Mali nemal, neviem. Vlastne predsa. Ľúbila som ho. Ale milovať som ho nemohla. To predsa mohol pochopiť. Vždy ma mrzelo, že som mu to nedokázala povedať.
medzi nami dvoma nebolo miesta pre lásku. Čas lieči všetky rany. Žijú dobre. Postavili si pekný dom. Katka navarí aj pre mňa. Už som sám, ak nevieš. Tak už aj tetka zomrela. Všetci raz zomrieme. Nemala som sem chodiť. Ale dostala som od Pavla list. A povedala som si, že... A zda poviem, čo vtedy ostalo nedopovedené. A teraz som tu. Hoci keď som odchádzala, bola som rozhodnutá, že sa sem už nikdy nevrátim. Nemala som chodiť. Viete čo, Ujo? Keď s ním budete, nepovedzte mu, že som tu bola. Čo bolo, bolo. Čo nie je, nemalo byť. Ale vidím, že aj ty sa máš dobre. Uvarím trocha kávy. Dobrý chlap je to. Aj dom si postavil. Dve deti majú. Dobre žijú. A ja... Tu som mohla žiť. A byť milovaná. V živote to ide stále dokola. Žijeme. A potom... O tom rozprávame. Dedinský človek rád rozpráva. Len treba byť trpezlivý. Treba počkať, kým sa odhodlá k prvému slovu. Dnes každý pije kávu. Zomelu, zalej vodou. Za našich čias sme varili zrnka. Prisadni. A vezmi si. Ďakujem. Ujo, veľmi vás prosím, keď s ním budete, nepovedzte mu nič. Neboj sa, nepoviem. To sa nikdy nedozvie. Teda žije si šťastne a spokojne. Iba tá fotografia ho na chvíľu vykolejila. A možno...